Ahojte, dnes sme si k nám pozvali členov reklamných agentúr, ktorí nám prezradia niečo o svojich firmách. Náš cieľ je rozžiariť nápad našich klientov, preto vzniklo Glow. Ponúkame organizáciu eventov, samotnú prípravu a dizajn. Myslím si, že najväčšou výzvou pri vytváraní kampane je identifikácia správnej cieľovej skupiny, ale taktiež to môžu byť aj nejaké krízové, nepredvídateľné situácie. Našej firmy je spojením pozitívnych farieb. Tak určite sú to záležitosti spojené s našim tímom, či už časovo alebo názorovo sa zosúladiť v tíme a dohodnúť sa na danej veci. Aktuálne pracujeme na prezentácii pre našu agentúru. Našou najväčšou ambíciou je uspokojiť potreby a predstavy našich budúcich zadávateľov. Naša agentúra je naša praktická maturitná skúška.